V ďalšom zo série videí stavieb od našich zákazníkov si predstavíme skutočne výnimočnú stavbu. Je to záhradný domček s garážou pre jednu motorku. Táto netradičná stavba je presvetlená niekoľkými svetlíkmi a vďaka garážovej bráne poskytuje naozaj dostatok prirodzeného svetla. Možnosť výberu ľubovoľnej farby omietky zabezpečuje dokonalé zladenie fasády domčeka s nehnuteľnosťou. Stavba je vybavená jednoduchým oknom, čím je zabezpečené dostatočné vetranie. Elektrická brána značky Horman poskytuje okrem iného bezpečný úkryt a pohodlné parkovanie pre motorku, ktorá je vášnivým hobby nášho zákazníka. Domček je využívaný na trávenie voľného času s priateľmi a aj preto majiteľ zvolil izolovanú stavbu. Keďže sa vnútri nachádza bar, nutnosťou bolo zavedenie elektriny a pre komfortné využívanie aj počas zimných mesiacov sa v domčeku nachádza vykurovanie. V zadnej časti stavby, ktorá je oddelená skriňou, je priestor na uskladnenie záhradného náradia či športového náčinia a bicyklov. Takáto stavba je skutočnou inšpiráciou a viac podobných môžete nájsť na našom YouTube kanáli alebo na www.gardeon.sk.